Pod Bratislavským hradom i v jeho okolí po rušnej diskusii zavládol opäť stavebný ruch. Jablko sváru medzi pamiatkármi, projektantmi a stavbármi, bývalá synagóga, ktorá v poslednom čase slúžila televízii ako ateliér, nebude už jednou z panorám Starého mesta. Kus po kuse z nej odhrýza rýpadlo za pomoci deštrukčných čiat. Kto ste teda boli v Bratislave pred 10 rokmi alebo pred pár mesiacmi, ťažko by ste poznali v tomto rušnom stavenisku bývalé rybné námestie. Po tejto veselej štvrti okolo námestia alebo po zeleninových stánkoch so živou haravarou rozličných jazykov nie duž ani stopy. Všetko je už iba nenávratná minulosť, ktorú nám budú pripomínať iba fotografie či filmy. Trošku nás to aj zamrzí, že sa tá malebnosť stráca. Ale sentimentalita musí ustúpiť pred modernizáciou. A tak ani nám, ani tým svätým, čo stoja na kraji staveniska, nezostáva nič, iba so záujmom sledovať, ako pokračuje výstavba nového mosta cez Dunaj, ktorý tak veľmi potrebujeme. Váh je našou najdlhšou riekou a po dlhé roky upravovali jeho kľukaté rameno, aby popri ňom rozkrútili hydroturbíny svoje lopatky. Celé desiatky kilometrov vyniesa nové rameno Váhu popri starom korite a tým rušivo zasahuje do pôdneho fondu. Zdravý rozum by povedal, že koľko ornej pôdy sa zobralo, toľko by sa malo prinavrátiť. Lenže opak je pravdou. Dnešná prechádzka od Trenčína po Madunice nás presvedčila o tom, že máme zrejme ornej pôdy nadbytok. Pýtate sa prečo? Pokúsime sa odpovedať našou filmovou kamerou. Stovky hektárov pôdy devastujú sami poľnohospodári. Napríklad družstevníci z Piešťan buldozérom odhrňajú ornicu z miesta na miesto, ťažia štrk a piesok, ríjú sa v pôde ako krtkovia a po nich sťa by prešla smršť. Čo lepšie si vedie štátny majetok v novom meste nad Váhom, ktorý opustené jazierka využíva na chov vodnej hydiny. Každý rok ich tu vychovajú vyše 20 000 kusov. Bol to výborný nápad bývalého riaditeľa Jána Madilu, len škoda, že v tomto príkladnom čine nenašiel nasledovníka. Bratislavské vinohradníctvo podľa dokumentov vzniklo v roku 276. Je to pozoruhodná história. V tom čase sa tu totiž nachádzali rímske légie a tie museli napríklad svojho cisára Marka Aurelia Próba zakladať vinice a dorábať víno. Sem siaha aj začiatok nášho vinohradníctva. V Bratislavskom vinohradníckom múzeu je veľa cenných dokumentov o tejto činnosti a histórii. Slnečné lúče, prevtelené do kvapky perlivého vína, opantali takmer celý svet. Odvtedy sa v oblasti pestovania vínnej révy všeličo zmenilo. Vo Výskumnom ústave vinohradníckom a vinárskom v Bratislave pozorne sledujú ekonomické opodstatnenie pestovania révy, spracovanie vína a zachovanie jeho prírodných vlastností a celý rad ďalších ukazovateľov. Treba povedať, že pri pestovaní révy sme medzi svetovými špičkami, no horšie to je už so spracovaním a najmä uskladnením. Dnes máme na Slovensku okolo 20 000 hektárov viníc, a to v štyroch charakteristických oblastiach. Malokarpatskej, Nitrianskej, Vrábelskej a Východoslovenskej. Priemerné úrody bývajú okolo 50 metrických centov hrozna z hektára. O zveľaďovanie viníc sa musíme starať po celý rok. Za dobrým príkladom sme zašli do Vajnor, kde pod vedením inžiniera Laudu rozširujú vinice z doterajších 180 na 200 hektárov. Do moderných viníc takéto stromy už nepatria, no zostanú trvalou spomienkou nedávnej minulosti. Aj družstevníci v Limbachu, Juri pri Bratislave, v Modre a Rači nechcú zaostať a modernizujú si svoj chotár. Vo Vajnoroch premieňajú za 2 milióny korún pusté stráne na rodiace vinice. Už o 3 roky by tu mali byť takéto vinice, prinášajúce úžitok majiteľom aj spoločnosti.
Bez tohto zariadenia si nevieme predstaviť žiadne televízne štúdio. Už skoro 4 roky sa technici denne starajú na Suché hore pri Kremnici, aby televízny vysielač Stredné Slovensko pracoval bezchybne. Stála kontrola, či v aparatúre na zemi alebo v 311-metrovej výške zaručuje pre široké okolie dobrý príjem. Vysielač patrí medzi hlavné body na televíznej magistrále medzi Československom a Sovietským zväzom. Celý kolektív, ktorý súťaží o titul prevádzkareň socialistickej práce, sa pripravuje už teraz na 20. výročie Slovenského národného povstania, veď televízny vysielač na Suchej hore bude kľúčovým bodom pre všetky prenosy z Banskej Bystrice. Vďaka svetovej úrovni výrobkov nášho sklárskeho priemyslu máme toľko objednávok zo zahraničia, že niekedy nestačíme zásobovať náš domáci trh, napríklad fľašami. No takto našim sklárňam a nášmu vývozu nepomôžeme. Staré fľaše patria do zberu. Po celom Slovensku prebieha v týchto dňoch jednorázový zber fľaš, do ktorého sa zapojila najmä naša mládež. Zaplnené sklady národného podniku Zber svedčia o veľkom úspechu akcie, za ktorej sa len v Bratislave nazbieralo za prvý týždeň na 150 000 fľaš. Nákladné autá v nepretržitom slede privážajú ďalšie a ďalšie fľaše. Robotníci zo Zberu majú ozaj plné ruky práce. Opäť zasahuje mládež, brigáda pionierok, ktorá svojou pomocou pri zbere a triedení pomáha nie len zamestnancom zberu, ale celému nášmu sklárskému priemyslu. Zberom starých fľaš kryjeme čiastočne našu domácu potrebu, takže naše sklárne môžu nerušene plniť vývozný plán. A vývoz znamená devízy, za ktoré si môžeme nakúpiť veľa cenných článkov. Všade, kde sa pozrieš, sú hory a v dolinách na Trenčiansku malé dediny s bohatou tradíciou sklárstva. Typickou sklárskou osadou je Gápel pri Zliechove. Až do roku 1928 tu spracovávali sodno-draselné sklo, ale z histórie ostali iba zrúcaniny a pár kúskov skla. Na tradíciu nadviazali nedaleko od Gápelu vo Valaskej Belej v ľudovom družstve Kryštál. Olovokryštálový polotovar sa pod šikovnými rukami mení v hľadaný kryštálový tovar. Zaujímavosťou je, že družstvo vo Valaskej Belej je najväčšie v Československu, ktoré sa zaoberá len brúsením skla. Podmienky pre prácu nie sú najlepšie, ale od budúceho roku budú pracovať už v novej budove. Záleží iba na národných podnikoch, ktoré vyrábajú základnú surovinu, aby prispôsobili svoju produkciu na požadovaný sortiment ako pre tuzemský trh, tak aj pre zahraničný, pretože výrobky majstrov z Valaskej Belej sú žiadaným exportným artiklom. Bielobolete. Vo výrobnom stredisku v Oravskom Podzámku začala konzervárenská kampaň. Tohtoročné nepriaznivé počasie ovplyvnilo úrodu čerešní, a tak konzervári využívajú každý voľný čas, aby mohli splniť plánované tohtoročné úlohy a odovzdať na trh 135 tón čerešňového kompótu. I keď nemajú špeciálny strojový park, konzervujú všetky druhy záhradného a lesného ovocia. Konzervári už na jeseň chcú obohatiť trh čerstvým ovocím najrozmanitejšieho sortimentu, čo vyplýva z ich plánovaných úloh. Rôzna.
S príchodom prázdnin ste si určite všimli, že na mnohé pracoviská Slovenskej socialistickej republiky pribudli noví, mladí ľudia. Sú to vysokoškoláci a stredoškoláci, ktorí v letných mesiacoch prišli pomôcť tam, kde ich v podnikoch najviac potrebujú. V Bratislave sa na prvom turnuse zišlo 1200 brigádnikov z celého Slovenska. Jednu 50-člennú skupinu sme zastihli vo vozovni dopravného podniku mesta Bratislavy v Krasňanoch. Druhá, vyše 50-členná skupina vypomáha v bratislavských automobilových závodoch. Štáb brigád pri Slovenskom ústrednom výbore Socialistického zväzu mládeže zabezpečil skupiny brigádnikov aj pre viaceré stavebné podniky. Veď naše hlavné mesto pri svojom rýchlom raste potrebuje ako kvalifikovaných pracovníkov, tak aj pomocné pracovné sily. Z 50-člennej skupiny brigádnikov, ktorí prišli do hydrostavu Komárno, 15 pracujú na stavbe tlačového centra. Pre mnohých z nich to nie je prvá brigáda, veď letná aktivita študentov má už niekoľkoročnú tradíciu a medzi chlapcami a dievčatami si získala mnohých stálych priaznivcov. Čas je. Už dávno si nepamätajú Bratislavčania v okolí zimného štadióna taký pracovný ruch ako v posledné dni starého roka. Pričinili sa o to pracovníci štátnych ciest, ktorí tu robili úpravy povrchu vozoviek a parkovísk. Tradičné zablatené priestranstvo pred zimným štadiónom dostalo konečne asfaltový povrch. Dnes je už celé okolie ako tak pripravené na privítanie svojich návštevníkov, ktorí sem zavítajú počas nadchádzajúcich majstrovstiev Európy v krasokorčuľovaní. Pravda, ešte je tu všeličo treba poopraviť, vybudovať i pozmeniť. V najbližších dňoch to bude zastaralé a nevyhovujúce elektrické osvetlenie. Nové osvetľovacie súpravy zakúpili v Nemeckej spolkovej republike a do začiatku šampionátu budú nainštalované. Zatiaľ na ľadovej ploche šantí bratislavská mládež a športovci, no už o mesiac tu zaznie slávnostná zvučka majstrovstiev Európy v krasokorčuľovaní. Majstrovstvá Európy v krasokorčuľovaní, ktoré budú v Bratislave, sú pred dverami. Na propagácii tohto veľkého športového podujatia sa podieľala aj historická kremnická mincovňa. Pracovník umelecko-návrhárskeho oddelenia, akademický sochár Peter Ondrej, pripravil pre účastníkov majstrovstiev 3 druhy odznakov. V týchto dňoch ich dali do výroby a skôr ako zaznie zvučka ohlasujúca prvé krasokorčuliarske boje na ľade, odovzdajú kremnickí minciári usporiadateľom majstrovstiev vyše 11 000 pekných odznakov. Známe halaly, ktoré sa vám ozve pri poruche, ak voláte nesprávne číslo alebo ak bolo číslo zrušené, budú od dnešného dňa počuť aj účastníci uzlového telefónneho obvodu Piešťany. Haló, čakajte, haló, vlastnosťou tejto ústredne je, že keď účastník vytočí 102 a nedostane žiaden impuls, tak nemá skladať, ale má aspoň 10 sekúnd počkať a impuls mu naskočí a my sa mu prihlásime. Čo očakávate od činnosti novej uzlovej ústredne? Nová telefónna ústredňa v Piešťanoch vytvára predpoklady pre zavedenie automatického medzimestského telefónneho spojenia z Piešťan do ostatných miest našej republiky. Konkrétne už v súčasnej dobe je možné automaticky volať z Piešťan do uzlového telefónneho obvodu Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Trnava a Bratislava a po napojení na tranzitnú ústredňu Bratislava automatický styk s účastníkmi v celej republike, ba aj v celej Európe. A aké sú jej prednosti? Prednosti sú predovšetkým v tom, že sa zvýši kvalita telefónneho spojenia, že sa budú zavádzať aj ďalšie služby a že sa umožní napojenie aj ďalších pobočkových telefónnych ústrední.
Automatická ústredňa PK 202 je prvou svojho druhu na Slovensku. Kapacita starej piešťanskej ústredne bola iba 2200 účastníkov, kapacita novej je trojnásobná s možnosťou rozšírenia až na 14 000 účastníkov. Táto skutočnosť prispeje k zvýšeniu úrovne celej telefónnej siete. Asi 6000 plášťov takmer pre všetky druhy traktorov, nákladných i osobných vozidiel protektorujú mesačne v krajskom vulkanizačnom podniku Renova. Vďaka niekoľkým novým strojom a vylepšeniam technológií, ako napríklad chladenie plášťov priamo vo vulkanizačných lysoch, znížili tu v druhej polovici minulého roku limit nepodárkov oproti prvému polroku o 50%. Týmto opatreniam vďačia pracovníci Renovy aj za predčasné ukončenie minuloročného plánu už 16. decembra. Takto mohli navyše zarobiť 1,5 milióna korún. S takým rozbehom začínali v Renove nový rok. Pravda, to nie je ešte všetko. Po dobrých skúsenostiach z niekoľkých minuloročných pokusov uzavreli v tomto podniku kontrakty na protektorovanie 14 000 kusov pneumatík z Maďarskej ľudovej republiky. Takto sa stáva bratislavská Renova prvým podnikom, ktorý začal exportovať do zahraničia aj služby. Dnes popoludní spustili na vodu v slovenských lodeniciach Gábora Steinera v Komárne v poradí už 42. motorovú nákladnú loď pre Sovietsky zväz. Je to po výrobe riečných remorkérov, osobných lodí OL 800 a motorových osobných lodí MOL 1575, štvrtý typ, ktorý v tomto závode vyrábajú. Bohatý sortiment plavidiel výrobného programu svedčí o tom, že slovenské lodenice Komárno nie sú špecializovaným závodom na určitý druh plavidiel. Motorová nákladná loď Bajkal, ktorú dnes popoludní spustili na vodu, je dvojisté plavidlo vyrobené v lodeniciach pre Sovietsky zväz. Loď má dva motory o výkone 1050 konských síl. Jej stavbu dokončili v rekordnom čase. Do konca roka opustia komárňanské lodenice ešte motorová chladiarenská loď, motorová nákladná, univerzálne člny a korečkové bagre. Drevopodnik v Pukanci nie je veľký rozlohou, no jeho výrobky sú známe nielen u nás, ale aj ďaleko v zahraničí. Zvlášť pestovatelia hrozna a milovníci dobrého vína poznajú ich výrobky, tak hľadané na našom trhu. 8 rokov sú jedinými výrobcami vínových sudov na export v Československu. Hlavnú zásluhu na tom má dobrá kvalita. Na prvý pohľad sa zdá ich výroba tak trochu manufaktúrna, no nie je tomu tak. Denne tu vyrobí 14 pracovníkov 30 sudov vysokej kvality. V najbližšom období budú Pukančania svoje výrobky dodávať aj pre Taliansko, Grécko, Cyprus a Izrael. Pracovníci dopravostroja v Trnave začali v týchto dňoch sériovo vyrábať nový typ zdvíhacieho zariadenia pre nákladné automobily, tzv. Hydraulické ruky s nosnosťou 2,5 tony. Oproti doterajším typom je táto ruka vylepšená o vysúvanie posledného dielu ramena, čím sa podstatne predĺžil jej dosah a je tiež ľahšia. Tieto nové hydraulické mechanizované ruky možno umiestniť na každé väčšie nákladné auto. Možno ňou rýchlo a ľahko naložiť alebo zložiť tovar rozličných veľkostí o váhe 2,5 tony. Hydraulická ruka je ovládateľná z oboch strán auta. Ešte do konca tohto roka ich pracovníci Trnavského dopravostroja vyrobia 120 kusov pre rôzne podniky. Tabaková továreň v Spišskej Belej má už 50 rokov. Kolektív jej pracovníkov je však mladý a iniciatívny.
Ročne tu vyrábajú 5,5 miliardy kusov filtrovaných cigariet a túto svoju úlohu plnia na 101%. Zásluhu na to majú predovšetkým kolektívy, ktoré súťažia o titul Brigáda socialistickej práce. Okrem výroby tradičných značiek usilujú sa obohatiť trh aj o nové druhy. Už na vianočný trh dodajú nové cigarety TP, ktoré by mali patriť medzi naše najlepšie. K majstrovstvám sveta v krasokorčuľovaní pripravujú ďalšiu novinku, sériu cigariet s označením MS. Už teraz ich výrobu starostlivo kontrolujú, aby náš tabakový priemysel skutočne dobre reprezentovali. Od spracování surového materiálu k hotové vánoční kolekci je dlouhá cesta. Při nedostačujícím strojové vybavení a při stálém nedostatku lidí je nutné vypnout všechny síly. Ale přes všechny potíže se pracuje na přípravě vánočního trhu neúnavně. Zbyté ženské ruce jsou nepostradatelné. Závěr pracovního postupu. Vybavení kolekcí je nejen přesné, ale i pěkné. Výsledky práce našich čokoládoven budeme jistě spokojeni. Plné sklady uchystaného zboží nám zaručují, že sladký vánoční plán byl splněn. V malebnom prostředí Rudnianskej doliny vo Valašskej Belej má svoj závod výrobné družstvo Kryštál. V roku 1956, keď družstvo vzniklo, malo 23 členov. V súčasnosti má už 215 členov, z toho 123 brusičov skla, ľudí zväčša mladých, ale už skutočných majstrov vo svojom odbore. Týchto krásnych výrobkov dodalo družstvo do našich obchodov tohto roku za 14 miliónov korún. Svoj plán splnilo už dnes a k 25. výročiu oslobodenia našej vlasti sovietskou armádou sa pracovníci zaviazali dodať navyše plánu do tržných fondov tovar za 500 tisíc korún. Vedenie i členovia družstva Kryštál sú rozhodnutí ďalej rozširovať svoju výrobu a preto venujú veľkú starostlivosť výchove mladého sklárskeho dorastu. Každý rok im pribudne okolo 20 nových vyučených odborníkov. Prajeme členom výrobného družstva veľa pracovných úspechov aj v budúcom roku, aby čo najviac ich výrobkov mohlo skrášliť naše domovy. Priemyselnú metropolu Považia Žilinu málo kto pozná ako mesto s výrobňou perníka, ktorá patrí medzi najväčšie na Slovensku. S výrobou perníka sa tu začalo v roku 1862. 16-členný kolektív tu v malých priestoroch ročne spracuje 63 tón zdobeného a jedlého perníka. Ročná hodnota výroby žilinských pernikárov predstavuje 1 300 000 korún. Preto ak sa počas sviatočných chvíľ dostane na váš prestretý stôl zdobený a jedlý perník, spomeňte si, že je vyrobený šikovnými rukami žilinských pernikárov, ktorí chcú v tejto zaujímavej tradícii pokračovať.